Kde bolo, tam bolo. Bol raz jeden perníkový domček. A v tom domčeku žil tatko. Vy chcete variť pervitín? Presne tak. To nie je pekná rozprávka. To je krutá realita, v ktorej dobro neporazí zlo, ale je to nerozhodne. Kritikmi oceňovaný seriál, ktorý sa na nič nehrá. Chémia, to je moja doména. Pokiaľ ide o zákazníkov, nechcem od nich nič vedieť. Vstúpte do drsného sveta dílerov, ktorý vám predstaví... Malý zázrak chémie. Perníkový tatko. Od utorka 2. júla v televízii Daj to.